Takže dnes sa ku mne dostala otázka čo sa týka nejakej známosti. Je to vzťah, akoby, ktorý nie je úplne ukotvený, ale dotyčný pán vlastne sa nejakým spôsobom preriekol, že spoznal, alebo či ho už zaujala nejaká baba, že spoznal nejakú babu. Takže otázka znie, čo sa týka tej bavy, ako to má akoby ku nej, alebo aké má voči nej úmysly. A keď budeme akoby vzťahovať na toho, kto počúva, tak budeme brať akože nás, ako to myslí s nami. Akoby v zmysle, keď ste muž alebo žena, tak si to samozrejme pretočte. Takže budeme sa pýtať najskôr na tú babu. Takže je to akoby, čo sa týka nevery, tak je preobrátená, hej? Takže akoby nie, že neplánuje neveru, ale zaznelo mi tam, že nemá ukončené, lebo smrť je karta ukončenia nových začiatkov, takže je to akoby, že nemá niečo ukončené, takže neplánuje akoby, nechcem povedať úplne, že je verný nám, ale je tam zároveň aj slnko. Takže je to asi také, je to potešujúce, je tam akoby, že nie je niečo ukončené a nechce nás akoby podraziť, keďže sa rozprávame o nej a o ňom, teda o nej a o nás, keď to berieme takto. Tak akoby nechce nás podraziť, ale zároveň je tam slnko, takže je to tam akoby také rozžiarené, ale zároveň má vlastne zviazané ruky, no i keď berieme akoby z jeho pohľadu na ne. Takže je to akoby karta, že nemá úmysl nejakej nevery alebo podrazu, ale to len z toho dôvodu, že má niečo ešte neukončené. Teda, keď berieme do úvahy, ako som hovorila, že neberieme do úvahy žiadne iné akoby veci, tak sa to vzťahuje teda ako žena nás, no? Ale sú tam zviazané ruky, takže a král pentaklov. Král pentaklov je karta, že sa sústreďuje daný človek, daná osoba, ak je to muž, teda v pôvodnom scenári, teda otázky v pôvodnej ako znela, teda bola, na ktorú sa slečna pýtala, tak je to vlastne král pentaklov. Takže viac menej ten muž sa sústreďuje na také akoby, možno aj sám na seba, alebo na peniaze. Pentaklo sú vždy peniaze, hmotné statky, postavenie na seba sa on akoby sústreďuje. Keď sa pýtame teraz akoby v druhom riadku sa budeme pýtať na nás, ako to má s nami. Ako nás vlastne vidí, alebo čo plánuje. Nechci nejak tak. Rytier holí, odchod. Voči nám plánuje nejakú akciu, lebo rytier holí je karta posunu a karta nejakého napredovania. Takže má nejaké plány a s nami si ako vyrozumie, pretože je tam niečo, že buď čo plánuje, keď ako to má ku nám, tak tam je jednoznačne tam karta, bude to tvoje plameň alebo niečo, hej, nejaké prepojené duše. Je tam silné, akoby, silné, je to silné puto, lebo vlastne štvorka holí je karta oslav, twin flame, proste je to karta aj svadby, keď sa berie akoby do úvahy. Takže pre neho akoby dosť znamenáme. Je tam vyvinuté nejaké puto, zároveň prepojenosť. Takže bude to, ako ja osobne označujem soulmate, twin flame, že máme vlastne niečo spoločné, môžeme byť spriaznené duše, alebo sme vlastne tie dvojplamene. Tak v tomto zmysle je to skôr sa akoby že sme dvojplamene, lebo sa skôr zrkadlíme, že sú tam vyrovnané tie strany. A väčšinou plánuje nejakú akciu, ale niečo akoby ho tam brzdí akoby voči tomu. A videla som tam kartu rodiny, takže
Keď to porovnáme akoby ešte znovu, keď sa vrátime k tej žene, tak nejako ho rozžiarila, to áno, lebo je tam slnko, karta slnka, takže niečo, ale akoby drží sa toho, hej, že nie, akoby keď aj v ňom vzbudila nejaké pocity, alebo teda nie, že pocity, ale zrejme ho nejako, preto sa asi dotyčná pýta na to, keďže asi zrejme niečo vycítila, tak ho asi ohúrila trošku, lebo je tam to slnko, ale tak slnko je karta rozžiarenia, nového prúdu, hej, niečoho, má zviazané ruky, ale dovolím si povedať, že akoby, ako hovorím, keďže sa to týka nás ešte, keď porovnávame len tie dva vzťahy, sa pýtame na readingu, tak on nemá ukončené to s nami, akože tam ešte není koniec. Alebo keď sme v nejakom tom prechodnom alebo v niečom, tak vlastne nie je ukončená. Akoby niečo, čo má rozrobené, nie je to ukončené, hej, takže preto akoby, on to má zrejme tak v živote postavené, že niečo skončí a potom začína. A výborné, akoby na tom všetkom, na tej karte, je, že karta neverí, ako je tam, boli tam, preto si myslím, že danému človeku ako naozaj ho okúzlila a že tá slečna to správne cíti, preto zrejme sa pýta na tú otázku. Takže asi tam prebehla nejaká iskra. Ale ten daný človek, vlastne muž, nechce akoby podvádzať, neplánuje podvádzanie. I napriek tomu, že je tam to slnko. Takže asi takto by som to vlastne v porovnaní. No a s nami, akoby je tam karta toho dvojplamenia, akoby z tých spriaznených duší, takže tam by som sa toho neobávala, ako nechcem používať slova ani privádzať nejaký strach, ale bola by som spokojná tak, lebo vlastne je tam silnejšie puto, je to prepojenie a i napriek tomu, že vlastne ho ohúrila nejakým spôsobom, v ňom vyvolala to slnko, rozsvietenie, tak on viac menej myslí na to zázemie a akože tá karta neverí, že je naopak, tak to je dobrá zvesť. A keď sa teda pýtame, zase sa vrátime ku nám, čo sa pýtame vlastne na nás, tak je ten karta vyselca, ale aj naopak. Takže ten daný človek sa plánuje nejakým spôsobom skôr posunúť akoby ku nám, hej? Akoby rytier holí, takže plánuje nejakú akciu, uvedomuje si, že prepojenie, ktoré má s nami, je nejakým spôsobom výnimočné a je silnejšie ako nejaká nevera. Takže je si toho dobre vedomý. Pardon. A je tam karta kráľovná holí, takže daný človek nás tak vidí a je zaujímavé, že on je vlastne ako kráľ pentaklov a na konci vyšla opäť kráľovná holí, takže je to muž, ktorý je proste zemitý, ktorý má rád zázemie a ktorý má rád aj tie akoby hodnoty, takže nechcem úplne hovoriť, že nejaká nevera ho nemôže vyviesť miery alebo niečo. Ale vychádza to tam fakt akože pekne, takže tam by som sa neobávala toho. Tie karty vychádzajú vlastne, keď to berieme akoby, alebo ja sa fakt ospravedlňujem. Ešte som mala zapnuté úplne na... Takže pardon za vyrušovanie. A čo sa týka teda potom tej karty kráľovnej holy, tak to je vlastne, že on nás vidí akoby ako ženu, ktorá úplne inak, hej, že tam to vidí nejaké akože pobláznenie nejaká alebo niečo, nejakú iskru, ale tu on je zameraný viac menej, sa sústreďuje na tento vzťah, ktorý rieši momentálne, pretože tam on vidí, že nemá ešte akoby v akomkoľvek sme s ním vzťahu, či je to už také, nejaké, onaké, tak on stále akoby plánuje rytier holí, plánuje nejakú akciu, aj keď si uvedomuje, že buď je tam karta odchodu, tak ja neviem, či je to nejaký románik, ktorý trvá krátkodobo, alebo je tam nejaká stanovená akoby doba, kedy ten človek bude musieť odísť, lebo je tam karta odchodu. V podstate, že on odchádza od tých pohárov, takže môže tam byť aj to, ale zároveň si uvedomuje, že tam je silné prepojenie, je tam silné nejaké osudové puto, lebo štvorka holí je karta akoby prepojenia puta, karta dvojplameňov, takže on si to uvedomuje, že to je nejaké osudové, ktoré sa malo dostať do jeho života a ak je aj v nejakom tom, akoby v karte vyselca, tak tá sa už vlastne, tá je otočená naopak, to znamená, že on vychádza z toho módu vyselca, že sa nejakým spôsobom rozhýbe. Možno tá vlastne udalosť vnišla do jeho akoby života kvôli tomu, že ho to vlastne akoby rozhýbe ešte v náš prospech, hej? Že tak akoby
mohla v ňom niečo prebudiť, ale uvedomuje si zároveň, že nechce podvádzať, nechce neveru a že nemá niečo akoby neukončené. Ale zároveň je ten karta akoby zviazaných rúk, takže tam môže byť akoby viacero toho. Tam ho môže niečo zväzovať, lebo je to zaujímavé, pretože aj v tej karte zviazané ruky a aj dole je vlastne karta odchod možno od lásky, neviem. Niečo tam môže riešiť ešte akoby, čo vôbec nesúvisí ani z jednou, nejaká bariéra tam vychádza, alebo karta zviazaných rúk a karta odchodu od pohárov, od lásky, tak to môže byť akoby, že tam sa niečo nachádza. Ale nás vidí ako kráľovnú hory, takže je to vlastne žena, ktorá vie, čo chce, ktorá si ide za svojím, ktorá je aj rázna a tak nás aj vidí. Ale ešte by sme prekryli teda, lebo tak samozrejme asi nás viac zaujíma určite aj o tej slečne, ale viac nás zrejme zaujíma otázka, čo bude s nami, čo bude akoby, no, lebo teraz sme sa pýtali, ako nás vidí, hej, tak teraz sa opýtame, akoby, ako bude pokračovať. A môžeme dať skôr tú akciu, ktorá pôjde iba s ním, nie ako bude pokračovať vzťah, lebo tam sa potom môžu miešať aj naše energie, ale teraz sa zameriavame čisto iba na energie, alebo teda skôr na akciu, áno, nie na energie, ale na akciu, ktorá pôjde vlastne z jeho strany smerom ku nám. Tak nám vyšla karta prázdna, takže bude tam možno nejaké ticho, akoby k nejakej akcii, že by akoby, je tam síce karta rytier holí, že chystá sa akoby na niečo, alebo momentálne, no je tam karta prázdna, že akoby prázdnoty. Čo sa týka akcií, tak spravedlnosť naopak. To môže byť, že nebude spravodlivý nejakým spôsobom, akoby urobí nejakú spravodlivú akciu. Videla som tam karta sily, to znamená, že nemá ten dotyčný človek buď zbiera silu, alebo nemá silu, lebo keď tam karta sily vypadne väčšinou v tomto akoby poňatí, a keď sa pýtame na akciu, tak skôr zbiera silu. Ale je tam potom karta, že on vyjde akoby z toho radu, alebo vyjde z toho, z tých pretože to je vlastne 9 holí a to je, že vyjde akoby z tých starých, akoby nie kolej, alebo proste z toho, ako sa správa normálne teraz, buď ak je teda v takej akoby akcii, že nič nerieši, lebo je tam tá karta prázdna, tak môže byť akoby, že z toho vyjde. Teda, že zmení sa tam akoby, alebo ako by som to popísala. Proste, ak je nečinný, tak z toho vystúpi. Áno, vystúpi vlastne akoby z radu, lebo keď berieme nečinnosť ako rad, ako nejakú akoby momentálnu situáciu, tak on z toho vystúpi. Hej, z tej nečinnosti. Ak je zase činný, alebo, no tak ale to by sme sa asi nepýtali, keby činný bol, tak no on z toho vystúpi skôr, akoby z tej nečinnosti. Ale zase tam vypadla karta vlastne akcie naopak. On akoby bol niečím viazaný, je to zaujímavé, lebo je tam akoby, že by chcel aj vystúpiť, ale nakoniec akoby neurobi nejakú akciu. Nie, že nakoniec, ale patrí to k tej karte. Tak akoby nejakú akciu. A potom je tam karta v podstate peňažkov naopak, akoby strachu z peňazí naopak. Takže akoby tam sa bijú, možno sa tam preto bijú akoby viaceré energie, lebo môže tam aj niečo on musí riešiť, pretože tam sa bijú. Raz je tam taká energia, raz taká, že on by aj chcel, ale nemôže. Hej, sú tam zviazané ruky, nemôže. Niečo bude. Je to také zvláštne, no. Ako by sa nevedel, alebo nemohol sa posunúť, nemohol sa rozhýbať, niečo ho tam blokuje. No a potom je tam zase odchod. Takže je to zvláštne, lebo má zviazané ruky, karta odchodu, odplávania, odidenia od lásky, akoby. Môže sa báť, že to zle dopadne, alebo naozaj bude musieť odísť. No akoby to je karta, čo sa pýtame akcie. Hej, smerom ku nám. Takže ešte sa opýtame ďalej. Mesiac, sú tam nejaké schované. On môže schovávať nejaké emócie, buď sa tomu bráni, alebo naozaj bude musieť niekde odísť. Sa pýtame na akcie ku nám. Kráľ pohárov.
To je akoby král pohárov, je karta pekná, ale mám tam nejaký smútok, to je zvláštne. To bolo akoby také potvrdenie, že má k nám city, král pohárov, ale prečo musí odísť? Stále mi to nejde. Stále mi to nejde do hlavy. Alebo to on má v myšlienkach, ale tak nakoniec tam asi teda prejaví tie city, lebo král pohárov a svet. Svet je uzatvorenie nejakého cyklu, svet. Ako ja tam stále cítim niečo, že stále chcem ťahať karty, neviem z akého dôvodu to je, ale proste môže sa tam jednať o niečo, že nemôže niečo urobiť, ako nie je mi to tam presne jasné, ako keby musel niekam odísť. Či ste sa niekde spoznali, on sa musí niekde vrátiť, akoby, alebo niečo, hej, nemôže, ale ako keby kvôli niečomu, že on akože chce, ale nemôže. Takže neviem, ani... Preto mi to akoby nejde. Karta sveta je uzatvorenie cyklu v tomto prípade. Neviem, či to potom... Aha, a rodina. Karta rodiny. Zatvorenie cyklu, král pohárov. No priznám sa teda, bijú sa tam strašné akože emócie, aj pocity. Je to tam, cítim sa úplne tak až úzkostne skliesenie, že nemôžem niečo robiť, aj keď chcem, hej. Ani celé mi to ide na nervy, lebo ako keby sa mi nedá dýchať, hej. Ale je tam, sú tam emócie, sú tam pocity, král pohárov, no ten človek má city, ale je tam akoby, keď sa pýtame ako rodina, to je karta krásna, karta rodiny, hej. Len je, prečo tam je ten svet. Tam dochádza k ukončeniu nejakému cyklu. Takže môže tam byť akoby viacero, môže sa tam byť viacero, alebo môže byť ešte, že on nevie presne, ako to celé dopadne a preto sa tam môžu byť akoby takéto všelijaké akoby akcie, hej, teda všelijaké akoby energie. Ale sú tam, pocity, emócie tam sú, takisto, čo sa týka akcie, tak sme pre neho nejakým spôsobom ako rodina, áno. Takže tam sú, ale keď sa pýtame na akciu, tak ako môže dojsť, že ten človek vytvorí s nami rodinu, hej. Ale je tam zároveň to uzavretie nejakého cyklu. Takže akoby ja by som to potom dala, keďže teraz akoby z tohto nevieme. Ako fakt neviem, priznám sa, že málo kedy sa mi to stane, že stále sa mi chcú ťahať ako keby karty. Až toľko, lebo teraz fakt tu mám asi, akože robím to bez videa, ale mám tu hodne kariet už vytiahnutých. No, tak ja by som to uzavrela teraz túto akoby energiu alebo otázky a na toto všetko ešte položila, že ako vlastne sa tá situácia medzi nami dvomi bude ďalej vyvíjať. Tak by som to dala. V podstate tam sa nám odkryje to potom viac a budeme viacej vedieť, ako sa nám bude medzi nami vyvíjať. Je tam karta chlapíka, ktorý drží páva, teda malého na ruke, takže on je ako taký, že myslí si len na svoje. On ako keby sa sústreďoval na seba, že on nejak nerieši. Myslí na peniaze hodne, aj na zázemie, takže veľmi, ako možno preto to tam vychádza, lebo on sa možno potrebuje sústrediť na seba, keď sa pýtame. Ale je tam zase karta zamilovaný, takže ako priznám sa, že som ju tak akoby nejakým spôsobom si chcela, aby už vypadla do tohto, lebo sa mi tam akože, je tam akoby láska a tá láska sa ako keby pýta, hej, vonku, tak normálne ako keby som hľadala tú kartu zamilovaný a ona tá karta naozaj vypadla. Takže ono to tam je tam to puto, správne to cítime, hej, všetko tam je, tam, čo tam má byť, ako niečo, nejaký odchod, stále zviazané ruky, odchod, to mi tam proste môže tam niečo zasahovať, čo nám bráni, hej, v tom úplnom akoby naplnení sa obojstranného, takže niečo tam, nejaká bariéra, uzavretie cyklusu, takže môže tam byť akoby niečo. Ale keď sa pýtame, že čo bude medzi nami, tak je tam karta zamilovanosti, takže tam to ide pekne. Bude sa ale sústreďovať, keď sa pýtame na nás obidvoch, tak sa obidvaja vlastne budeme sústreďovať každý na seba, ale je tam karta zamilovaný, takže spokojnosti zase, výklad. Vychádzajú pekne. A trojka pohárov je
Ale môže tam byť trojka pohárov, môže byť aj to, že sa tam nezapletie niekto iný tretí, ale zároveň to môže byť karta nie úplne, nie že úplne oslav, alebo nejakého spojenia sa znovu. Sú tam zvláštne energie, priznám sa, že sú tam aj tí zamilovaní, ale karta to je reconciliation, čo je vlastne karta znovu akoby sa dania dokopy. Niečo tam je, akoby priznám sa fakt, že môže to tam byť, že tá situácia ešte nie je jasná. Takže ako preto sa tam bije strašne veľa energií. Ako strašne fakt, ja som to, nezažila som to ešte, toto je taký výklad, ktorý, že by sa tam tak bili energie a nie sa akoby dopracovali k tomu výsledku. Takže tam môže byť, ale všetko tam je, všetky tie emócie sú tam, je tam karta krásna, zamilovaný, ale zároveň je tam karta trojka pohárov, čo znamená, že nezamotá sa tam nikto iný medzi nás, ale zároveň nedôjde tam akoby k nejakému akoby sa daniu zase do zväzka, alebo ako by som to povedala, hej, k nejakému, niečo tomu bráni. Takže buď sa tam ešte čaká, ako sa to vyrieši, aj to môže byť, že preto tam nedochádza k výsledku. Takže to by sme už asi uzavreli. Je to na jednej strane niečo tam akoby stále škrie, hej, takže neviem to povedať úplne, ale sú tam pekné karty zamilovaní. Ale je to tam také, tá karta nie že sebeckosti, ale akoby dosť tam vyskakuje, hej, že je tam vlastne, že sa sústredujeme akoby každý na seba. Takže kde sme sa to dopracovali teda. No a ešte by som vytiahla znovu naše dvojsové karty. Ale aj karty dohody tu mám, takže toto na Migueláruješ sa. Takže najskôr karty pre nás, adviceové, čo by nám chceli povedať. Jejda, tak toho je hodne. Holubice, uskutoční skok víry. Rozhodovanie, rozhodne sa pro to najlepší. To môže znamenať aj to, že ten človek, že nám ešte niekto príde akoby do života, pretože alebo sa bude musieť rozhodovať medzi viacerými ľuďmi, alebo medzi dvomi, alebo hej, rozhodne sa pre to najlepší. Takže nemusí byť úplne pre nás ten človek dobrý. Aj to môže byť akoby. Ale stále máme veriť. Originalita, to vlastne si vlastní stezku. Tam je stále ide akoby karta, že ono na jednej strane sme nejakým spôsobom prepojený, je tam tá prepojenosť, je tam zamilovanosť, ale akoby sa tie osoby, namiesto toho, aby oni išli k sebe a zbudovali spolu, tak oni tak zvláštne idú od seba, akoby, alebo si tak hrabu na svojom piesočku. Takže to tam ako trošku je, že môže tam byť, že ešte niekto iný nám príde do života, pretože tam je rozhodne si preto najlepší. Sú to pekné karty, je to tam o láske, nie je tam trojka pohárov, nie je tam vlastne tá nevera, ale to, čo by nás malo akoby držať spolu, alebo teda spojiť, tak to sa tak nejakým rozpája, pretože každý si rieši nejak seba, alebo neviem, ako je to zvláštne. 7 nebeských cností, klíč v nebeskej bráne máme hľadať. Ilúzie, otevři sa pravde. Je to trošku, akoby príde mi to taký zvláštny, nejaký nepevný vzťah, ktorý si viacej zakladá na tých vlastných, akoby niečo pekné tam je, hej, môžu to byť dvojplamene, ktoré vlastne majú prejsť nejaký čas spolu, majú sa pekne doplniť, ale zároveň si treba uvedomiť vlastne tú skutočnú pravdu, že je to ilúzia, takže akože ako keby sa o tom aj vedelo, neviem, príde mi to fakt zvláštny výklad. Takže kľudne by som bola rada, keby ste mi napísali do komentu, alebo tak, že ako to s vami rezonovalo, alebo teda rezonuje, lebo celkom by ma to zaujímalo, či je to viac energií, alebo naozaj ten jeden človek sa akoby tak ako sa to povie, akoby potápa, pláca. Po česky mi úplne ide, takže nech sa v tom pláca, takže pláce. No, každopádne už asi vystúpime z tých energií, ale myslím si, že by sme to tak asi uzavreli nejako. Je to také aj neuzavieriteľné, takže také nejaké nekonečné. Buď ešte, tak mi vás zaujímali tie komenty, že či akoby prechádzate niekto tou situáciou, alebo je tam toho viac. Takže môže byť, že tam fakt je strašne veľa energie, alebo mne tam príde hrozne veľa energie. Akoby také rôznorodej, takže je to tak fakt divné. Ale prejdeme teraz ku karte 4 dohody.
A to sú také ako zaujímavé odkazy, určite ich poznáte tie karty, takže sú to akoby karty, ktoré by nám mali priniesť tú takú vyššiu múdrosť, ktorá by nás mala akoby nám pomôcť a porozumieť tej situácii, ktorá sa nám momentálne deje. Puste sa minulosti. Když v živote o niečo prídete, nechte to byť. Jakmile prestanete lepieť na minulosti, budete moci naplno prožiť prítomný okamžik. Pustiť sa minulosti znamená vychutnať si sen, ktorý sa odohráva práve teď. Tam môžu byť akoby, je to viac menej pre nás, takže my sa máme pustiť nejaké minulosti. Takže akoby hlavne je tam karta, že máme žiť tu a teraz, áno. Je to zvláštne, stále mám chuť ťahať karty, takže ešte potiahneme. Ale každopádne odkaz, pusti sa minulosti. Takže môže byť, že sme s tým človekom niečo prežili a nevieme sa akoby toho pustiť. Môže to byť aj to, no. Takže je dobré si akoby fakt vychutnať práve tu a teraz. Radujte sa z nebe na zemi. Bezúhonno slova vás môže dovést k osobní slobode, úspiechu a hojnosti. Kráľovství nebeského môžete dosáhnuť práve prostredníctvím dohody, ktorá říká, nehrešte slovem. Akože nevytvárate zbytočné scenáre, aj toto možno to nutkanie, ktoré vlastne vás dotiahlo, alebo teda k tomuto readingu, tak možno aj to bolo, hneď sa začali usporiadať myšlienky a vytvárať neviem čo, takže ako aj to môže, vidíte, že v podstate je tamto pusti sa minulosti, aj to môže byť práve akoby to, čo sa nám odohralo v minulosti, že ten mozog náš zapracoval na základe, že fakt nás dohnal akoby ku tomuto ten mozog, že on vlastne zapracoval na základe nejakej nemilej situácie z minulosti a v podstate sme sa dostali tu, hej, že vlastne vytvorili sme si z niečoho, čo není. Ako tak zacítili sme tam zrejme to slnko, takže ako preto ste sa asi na to pýtali, ale to hneď nemusí znamenať práve akoby to riešenie, že tam hneď dochádza k nevere, neviem čomu, že to môže byť skôr akoby, práve tá karta môže byť akoby, že sa máme pustiť v minulosti. To znamená, ak sme niečo zažili zlé. Teraz mi to už dáva zmysel, no. Že v podstate, keď sme zažili niečo zlé, tak to znamená tá karta, hej, že pustí sa minulosti, že sa nám to nemusí diať aj práve teraz tu, hej. Že tá skutočnosť, ktorá sa nám deje teraz, už nemusí byť vlastne vôbec súvisieť nejak s tým, čo sme zažili v minulosti. A ešte jednu kartu tam doložím, ktorá vlastne sama sa pýtala. Ale myslím si, že to je karta... Nie je to karta, ktorá bola zamiešaná, akoby... ktorá bola nehovorila, je to taký súhrn. No, ale tak ako tiež to nejakým spôsobom rezonuje. Takže posledná karta, ktorá by mala ten reading zakončiť, je nechte život, ať sa zmení. Jakmile si prestanete vytvárať domnenky, nebudete hrešiť slovem a docela sa vám zmení život. Budete mít pocit, že se kolem vás dějí zázraky. Vše, co budete potřebovat, se k vám dostane bez obtíží, neboť duch vámi bude moci voľne plynúť. Takže ono to fakt vyzerá vlastne z toho celého, že sme si to vytvorili akoby sami, celú tú situáciu. Takže možno nie, že si na to dávať pozor, ale pustiť sa tej minulosti. Takže všetko, akoby, čo sa nám tu odohralo, to môže byť buď nás nejaký partner podviedol, alebo nám robil to podobné, hej, že začal akoby presne takto a nám sa presne tie slová, čo vytváral akoby náš súčasný partner, ktorý nám len akoby nás to mohlo niečo, hej, že nás akoby nás prebudil nejaký blok v nás, že teraz on povedal, že spoznal som nejakú slečnu, sme sa zoznámili a teraz my už sme si spomenuli na minulosť, už to išlo, už išli vytváranie scenárov, vytváranie obrazov, nepríjemných emócií, nevery, hej, už to išlo. Takže ono vlastne tá situácia, ktorá také ponaučenie, čo by z tohto mohlo vyplynúť, tak práve nás to malo akoby možno trošku zobudiť, že aby sme boli opatrní na to, aby sme si nevytvárali vlastne vzorce z minulosti, zranenia staré. V tomto prípade asi sa nám nejak zobudila tá nevera, alebo hej, že partner si nás nevážil, zle sa ku nám správal, alebo v nás budzoval žiarlivostné scény, alebo niečo, hej, nejaká nevera išla tam zrejme, buď nás oklamal, sklamal, alebo všeobecne klamal, hej. Takže akoby môže sa nám vlastne, preto sa nám tá situácia dostala do života, aby sme si uvedomili,
tak to ešte nemáš úplne spracované, pretože si vytvorila zase tie domnenky. Ale na druhej strane, ako odozneli tam samozrejme aj iné, hej, scenáre, ktoré zase ale nemusia súvisieť úplne s nami. Takže myslím si, že pekný výklad, ako čo sa týka tá láska, všetko tam je. A skôr je to také, že pustiť tú minulosť, tie nespracované traumy, bolesti, hej, popracovať na tom. Presne ako nám povedala tá posledná karta, nech ten život ať sa zmení. To je krásne. Vlastne, aby ten duch nami mohol voľne plynúť. Takže popracovať na tých traumách. Ako tam mám potom viacero, ak budete mať záujem, ja sa vlastne snažím aj celé moje vlastné karty, ktoré robím pre ľudí, tak oni majú akoby nejakým spôsobom pomôcť alebo previesť pri danej situácii, ale začala som si uvedomovať, že možno teda môjim poslaním a celkové, čo by som mala ďalej odovzdávať, aj vlastne na základe skúsenosti zo svojho života, je vlastne prinášať to liečenie nejakým spôsobom, hej. Takže ak by ste, ja tam potom zadám, najskôr to povedia asi cez e-mail, lebo je to ten môj YouTube je ešte taký všelijaký, nevyzerá veľmi profesionálne, ale fakt akože riešim strašne veľa vecí v živote, po pracovnej stránke a tak ďalej, takže snažím sa akoby ho nejakým spôsobom si aj tak budovať popri všetkom tom, čo sa mi deje a není tam akože veľa času. Ale pre mňa je to proste spontánne, takže aj keď nie je nejaký profesionálny, proste každý sme v nejakej situácii, keď úplne neriešime. Ja sa snažím, aby bol hlavne autentický, takže ja verím, že vám prinesie v tomto zmysle akoby niečo. A keď som chcela akoby, hodne cítim, že mám akoby nejakým spôsobom predať tie znalosti, ktoré mám ohľadne liečenia traumy, ohľadne nejakých emocionálnych blokov, bolestí a tak ďalej. Takže ak by ste potrebovali, tak ja tam uvediem zrejme najskôr to bude formou e-mailovej adresy a potom by sme sa vedeli spojiť. To už je potom akoby jedno, akým spôsobom, ale kľudne by som tam nechala ten e-mail, na ktorý by ste sa mohli pýtať otázky, alebo kľudne aj dokumentovala. Ak chcete na ten e-mail, tak to bude asi také nejaké spoločné prepojenie písomné. Ak má niekto potrebu viac sa opýtať alebo písať, tak by som to zatiaľ nechala na ten e-mail a postupne by som budovala potom ďalšie nejaké kanály. Takže asi takto. Ja dúfam teda, že sa nám to pretiahlo teda, ale dúfam, že otázka bola zodpovedaná a že priniesla teda slečne odpoveď, ktorú hľadala. Takisto by som ešte bola rada, keby ste ma podporili nejakým spôsobom, ak sa vám teda video páči, tak like. A ak vás zaujímajú ďalšie videá, tak budem rada za odber. Tak ešte vám poprajem krásny deň a budem sa znovu na vás tešiť. Ahojte.